Autopožičovňa Buchbinder Rent a Car pôsobí na európskom trhu už od roku 1990 a počas svojej existencie získala bohaté skúsenosti, ktoré sa snaží uplatniť aj v ponuke svojich služieb v oblasti krátkodobých a dlhodobých prenájmov vozidiel. Firma so svojím vozovým parkom, poskytujúcim na výber z celkového počtu 23 000 osobných i nákladných vozidiel, ktorý je neustále vylepšovaný, dokáže vyhovieť aj tomu najnáročnejšiemu zákazníkovi. So svojou dlhoročnou praxou a kvalitným servisom poskytujeme našim zákazníkom bezprostredný komfort na cestách, pretože ich mobilita je naším hnacím motorom. Ku každému klientovi pristupujeme individuálne, pričom mu vypracujeme ponuku na mieru podľa jeho požiadaviek. Poskytujeme prenájom vozidiel po celom Slovensku a naše hlavné pobočky nájdete v Bratislave a v Košiciach. Neustálu inováciu a rozvoj firmy prispôsobujeme trhovým potrebám. Autopožičovňa Buchbinder Rent a Car ponúka okrem prenájmu vozidiel aj možnosť prenájmu GPS, detských autosedačiek, snehových reťazí, ako aj ďalších doplnkov spojených s prenájmom vozidla. U nás si môžete vybrať z pestrej škály automobilov, a to od malých mestských modelov cez SUV, limuzíny nižších i vyšších kategórií až po 12-tonové nákladné vozidlá. Bližšie informácie o nás a našich službách získate na našej webovej stránke www.buchbinder.sk. Naša spoločnosť Buchbinder Rent a Car vám ponúka nové vozidlá s nemeckou kvalitou, talianskou eleganciou a to všetko za slovenskú cenu.